Takže začneme krásnou témou, a to sú databázy v jazyku Python. To znamená, spojíme príjemne s užitočným, to znamená, zoberieme si konkrétnu technológiu, programovací jazyk Python, a tu využijeme na pripojenie sa k rôznym databázovým systémom, database management systém. Na svete som spomínal, že je viac ako stovka rôznych databázových systémov. Ukážeme si niektoré z tých najpodstatnejších, najpoužívanejších, aby ste mali prehľad o tom, aké knižnice sú k dispozícii a ako sa postupuje. Toto je sedmička nejakých tých najzákladnejších knižnic modulov, s ktorými sa stretnete pre pripojenie sa a prácu s databázovými systémy a s databázami. Dobrá správa je, že pokiaľ potrebujete úplne nejaký základný prototyp na prácu s dátami, nie je nič jednoduchšie ako využiť SQLite. To znamená, táto prvá alternatíva je tzv. lightweight alebo odľahčený typ databázového systému, nie je to nič iné ako súborová databáza. Čiže predstavte si jeden súbor, ktorý reprezentuje databázu. A na jednej strane budeme mať Python skripty, Python notebooky, na druhej strane bude databázový systém. A áno, ten databázový systém môže byť reprezentovaný jedným súborom, viacerými súbormi, kone by to mohlo byť nejaké klastery, servery a tak ďalej. A začneme úplne konceptom, kedy jednoducho budeme mať na jednej strane Python notebooky, súbory, skripty a na druhej strane bude databáza či už jedna alebo v podobe viacerých súborov. Čiže SQLite mimochodom dobrá správa, že je to priamo zabudovaná knižnica modul, takže žiadne sťahovanie, žiadne pipy, instaly, nič. SQLite je vám k dispozícii. Zároveň, ak používate platformu DataLore, väčšia časť týchto knižníc modulov je vám k dispozícii, čo je dobrá správa. Ale ako náhle používate nejaké, nazvime to, či už neštandardné, alebo nie také klasické databázy, napríklad keď robiť Oracle, alebo tento Python ODBC je pre Access, alebo rovnako aj Microsoft SQL Server. Veľmi obľúbené v svete Pythonu je SQL Alchemy, alebo Alchemy, ak chcete. Tam sa využíva tzv. ORM, to je objektov relačné mapovanie, lebo niekto mi povie na tento obrazo, že fuj, SQL, ja by som chcel všetko riešiť prostredníctvom objektov programovania a preto využije napríklad SQL Alchemy, a to znamená využije objektov relačné mapovanie, čiže zabudli by sme na SQL skripty, všetko chcem používať len v Pythone, na to je SQL Alchemy. Takže... Poďme sa pozrieť na tie jednotlivé knižnice, ktoré tu máme. Takže poprosím vás, začneme niečím veľmi jednoduchým. Napíšte si sem, že SQL Lite a napíšte tam napríklad, že 3. Toto je oficiálna stránka, ktorú máme možnosť si otvoriť, kde poprvé zistíme, že je to napísané v jazyku C, je to súborová databáza a mohol by som si odtiaľ to samozrejme stiavať. Ale to sa mi samozrejme nechce, pretože som lenivý a hlavne v tých výsledkoch zistíme, že po tým je rovno, že SQLite 3. Čiže Python a SQLite sú najlepší kamaráti na svete. Toto je krásna oficiálna dokumentácia, pozor, nie k nie je SQLite v zmysle k databázi, ale toto je tá knižnica, to znamená rozhranie pre pripojenie sa k SQLite databázam. Takže ešte raz, toto SQLite.org ako organization je konkrétny databázový systém, database systém, mimochodom najpoužívanejší na svete. Ak by ste sa opýtali, či GPT, Gemini, akéhokoľvek väčšinou AI toolu, že ktorý databázový systém je najpoužívanejší na svete, no, tak by vás zrejme oklamal, pretože by vám povedal buď Oracle, alebo viem, povedal ma SQL a to vôbec bohužiaľ nie je pravda. Najpoužívanejší je SQLite, možno ste si spomenuli, že som to už raz vysvetloval na kurze. Dôvod je veľmi jednoduchý, pretože Najväčšia časť zariadení sú momentálne mobilné zariadenia, inteligentné zariadenia, hodinky, Internet of Things, chladničky, vysávača, všetky možné inteligentné typy zariadení, ktoré potrebujú tiež ukladať data a kam? Do nejakých jednoduchých databás. Akých? No tam nebude Oracle databáz a to je kanon na vrápce, alebo že ani MySQL tam nie, takže vôbec nie. Sú možnosti využitia nejakých odľahčených verzií MySQL a Oracle ale 90 a viac percent je vždycky SQLite v kontexte nejakých základných zredení. Máte nejakú mobilnú videóru, ktorú ste si vytvorili aj ja na pre Android, ja nevná, v Java, pokoň aj v, v, Pythone na to je platforma Kiwi, alebo by ste si robili iOS aplikácie v nejakom Apple Store, takisto tam je SQLite. Na úkladne napríklad, koľko mám životov, koľko mám money, ja neviem, aké mám mať tasky ktudu liste a tak ďalej. Takže toto je knižnica, ktorú potrebujeme. A veľmi rýchlo zistíme, že poprvé nepotrebujeme urobiť v podstate nič, len import. Easy. Takže toto mimochodom takisto dneska prejdeme. Takže vážení, poďte si to rovno vyskúšať. Takže tu nás začneme písať rovno skripty, ktoré budú kľúčové priamo pre jednotlivé typy tých našich knižníc. Takže čo od vás momentálne chcem je veľmi jednoduché. Poďte do tejto prázdnej bunky dáme rénu celého obrazovky, dáme je v 11. Čiže pokiaľ budem chcieť pracovať priamo z SQLite, je to veľmi jednoduché, jediné, čo mi stačí, je napísať import, nič viac, nič menej, poďme na to. Takže píšem rovno import, začnite písať SQLite a všimnite si, je tam SQLite a dokonca je tam SQL Alchemy, preto objektovo-relačné mapovanie. Čiže... Toto je ešte raz modul knižnica, ktorá je k dispozícii. Čiže keby som dal teraz play, funguje to easy. Nič viac, nič menej. No, takže keby ste, ja neviem, chceli zistiť informácie o hľadom dokumentácie alebo čokoľvek iné, tak vždy si môžete použiť nejaký print alebo čokoľvek, čo uznáte za a pozrieť sa do nejakej príslušnej knižnice. No, samozrejme, môžem to robiť takto na že si tu spustím nejaké informácie, že čo obsahuje alebo si pozriem, ja neviem, rovno dokumentáciu, dám CTRL a zavolám si nejaké príslušné funkcie a vidím v podstate základnú jednoduchú dokumentáciu GSQLite. Takže vidíte, dostaneme v podstate odkaz na 3.8. Keď sa pozriete bližšie na ten odkaz, tu bola verzia, že 3.12. No, Python sa vyvíja, platformy ale potrebujú nejaké stabilné verzie. To znamená, tu je verzia Pythonu aj tej knižnice 3.8. Toto je dôležité. Rovnako v pravom dolnom rohu, ak ukážete myškou na ikonku Pythonu, to je tzv. tooltip a mi hovorí, že datalor je postavený na verzii 3.8. Môžem vám povedať, že takisto v komercii bežne sa používa 3.4, 3.3, 3.5, prípadne áno, tu na 3.8 málo kedy priete do komerčnej nejakej, do komercie, do banky, do poisťovne, že a my používame 3.12, lebo to je najnovšia. Mm, to nie. Väčšinou startupy skúšajú nové veci. Vidíte, dokonca je pre-release verzia 3.13 a vo vývoji developmente 3.14, ale teda Python sa skutočne pekne vyvíja. Takže vidíte, toto je dokumentácia a my jednoducho, nám stačí napísať import a je to doma. No, Ďalšia vec, ale že nie ku všetkému máme k dispozícii rovno dané knižnice moduly. Takže keby som teraz napríklad chcel knižnicu pre MySQL, začnite písať akože Py, akože Python a začnem písať MySQL. Sú dve možnosti aj v rozprávke. Pokiaľ používate PIP, niečo ste postiahovali, možno tam ten PyMySQL budete mať. Každopádne väčšinou zistíte, že keď tam je Unius Import, že poprvé že ten import samozrejme nikde tuto nevyužívam ale väčšinou keď vám načítam ten príslušný balíček vidíte že toto je balíček Python MySQL a toto je Pure Python MySQL Clean Library keď uvidíte v dokumentácii informáciu Pure Python čistý Python znamená že celý ten modul bol implementovaný v Pythone a áno existujú aj riešenia ktoré sú čisto napríklad v jazyku C lebo sú rýchlejšie alebo napríklad majú lepší performance a zase v Pythone môže byť zabezpečenie lepšej kompatibility, respektíve multiplatformity medzi operačnými systémami. Tým chcem povedať, že vždycky môžu byť viaceré moduly alebo balíčky pre pripojenie sa k databáze, teda potom čítať, že ako je to implementované, v akom jazyku. Áno, to je to dôležité. A prípadne nejaký copyright, víte. Dobre, Takže ja, každopádne môže sa bežne taká situácia, vložím si tú prázdnu bunku, že jednoducho nám niektoré z tých modulov budú chýbať. Takže poďme páracovať s pipom. Takže ja sa prepnem na anglickú klávesnicu. Dajme si najprv pipa. A pip má samozrejme veľa prepínačov, list, freeze a tak ďalej. Zavolajte si len takto pip, aby nás upozornil, že kamarát pip sa používa tak, že toto sú všetky jeho príkazy. Takže keby som napríklad teraz dal pip list, aby som si vylistoval, aby som dostal zoznam všetkých modulov a knižníc, tak by som si takisto mohol poprezerať, že no čo, máme tam ten Python MySQL alebo nie je tam ten Python MySQL. No, veľmi rýchlo prídete k tomu, že napríklad vidíte, ja tu ten Python MySQL, máme tu PyParsing, PySpark, výborná takisto knižnica modul. Takže vidíte, mám tu napríklad modul aj pre a postgre. Takže chcem tým povedať, takto si to rýchlo vylistujeme. Každopádne áno. Ak nám náhodou niečo z toho chýba, tak poďme rovno písať a inštalovať to, čo by nám chýbalo. Môžete si rovno vyskúšať stiahnuť tzv. konektor Python. Toto je riešenie priamo v jazyku C. Takže môžete si zavolať pip install mysql konektor. Tento vám určite bude stiahovať. A už ho máme stiahnutý. Ďalšia vec, poďme si postihovať rovno všetky možné moduly knižnice, ktoré by sme mohli chcieť a v komercii, pri projektoch, ale pri výskume. Už som spomínal teda Python MySQL, takže toto sú v podstate dva základné moduly, ktoré používame pre MySQL. Prvý je v jazyku C, druhý je priamo v Pythone. Easy. Takže obidva sa bežne používajú, takže je to v poriadku. No, Chcel by som napríklad nejaké ďalšie riešenie. Napríklad niektorí z vás prídu do komercie, do kontaktu, ja neviem, s IBM. IBM, IBM to má riešené tak, že existuje IBM DB, ktorý v podstate pokrýva všetky možné IBM a databázy a produkty. Takže tým sa myslí to, že pokiaľ používate napríklad IBM DB2, alebo v princípe ďalšie IBM produkty, tak toto, na čo sa pozeráme, môžeme si pozrieť k dokumentáciu, je modul, je driver pre DB2, IBM Informix, IBM DB for iSeries, čiže všetko, čo sa točí okolo IBM Database. Jakže vidíte, že áno, dokonca aj IBM, veľké spoločnosti, korporáty majú k dispozícii jednoducho moduly knižnice k tomu, aby ste mohli pracovať samozrejme v rámci Python s ich databázovými systémami. Nie vôbec s tým žiadny problém. Čo tu máme ďalšieho? Oracle. Áno, obrovská spoločnosť. Takže poďme teraz zase Oracle. Oracle je obrovská spoločnosť. Mimochodom pod Oracle spadá už aj dávno MySQL, ale napríklad Oracle databázy. Takže Oracle to má riešené tak. Niektoré tie názvy budú troška divoké, ale CX, skoro ako Customer Experience Oracle, je samozrejme modul, ktorý sa používa priamo pre Oracle databázy. Ako náhle z týchto pipov samozrejme niečo už z toho je nainštalované, tak vám on povie, že requirement already satisfied. Znamená, tá požiadavka bola už uspokojená, ale vidíte, že tu DB2, tento modul pre IBM databázy, nie je splnená, takže sa stiahuje a rovnako sa mi stiahujú všetky balíčky pre Oracle databázy. Tak. Takže vidíte, pekne to fičí. Dobre, budem stlačať CTRL D, aby som duplikoval príslušný riadok. Čo tu máme ďalšieho? No, okrem klasických SQL databáz. budeme ukazovať aj NoSQL, SQL a si to môžeme doplniť. Keby ste chceli urobiť od Microsoftu uh, Access, áno, normálne keď máte kancerský balík Word, Excel, máte tam Access, Microsoft Access je úplne najzákladnejší typ databázového systému, ktorý bežne používate. Na to je najvhodnejšie použiť Python ODBC. ODBC alebo tzv. Open Database Connector je interfejs rozhranie pre pripojenie sa k rôznym databázovým systémom, takže môžem sa pomocou ODBC pripojiť k Microsoft Access, ale aj Microsoft SQL Server pozor, nemiliť MySQL z Microsoft SQL Server. MySQL spada pod spoločnosť Oracle, podobne ako Oracle Database a rovno Access a Microsoft SQL Server spada samozrejme pod Microsoft. Dobre. Um, mimochodom, keď sa vám to samozrejme nechce písať takto osobitne, tak nie je problém, ja môžem to písať za tým. Nikto neporal, že to musí byť obriadok, ob PIP install, vôbec nie. Keby som chcel použiť napríklad už spomínané orm -ko, to znamená, chcel by som využívať objektov relačné mapovanie, ja môžem samozrejme napísať názov jedného modulu medzera, názov ďalšieho modulu medzera. Takže keby ste tam náhodou nemali SQL Alchemy, ktorý sa bežne používa, takisto veľmi obľúbený rôznych aj reaktívnych aplikáciách, tak môžete samozrejme tu napísať medzeru a za tým píšete akýkoľvek ďalší modul, ktorý vás jednoducho nápadne. Dobre, dám CTRLD. Do. Ďalšia vec, čo tu máme k dispozícii, Amazon. Amazon má Amazon Web3 Services, má vlastné databázy, dokonca má vlastné MySQL, ale Amazon to rieši cez modul BOTO3. Toto je veľmi mocný modul, takže kto bude robiť ekosystém okolo Amazonu, budete si prenajímať napríklad infraštruktúru Amazonu, budete robiť veci okolo Amazonu, tak BOTO3 je jeden z veľmi mocných knižníc, s ktorými sa môžete stretnúť. Takže to je ono. No, Uh, IBM je tu otázka, nie je tam uh, IBM počerkovník DB. No keď sa pozrieme ešte raz do toho nášho modulu, tak všimnite si, je tu IBM pomočka DB. Dokonca tu je funkcia na copy to clipboard, takže keď sa pozrieme naspäť a porovnáme si tie výstupy, je to správne. Takto to má byť, takže je to v poriadku. Áno, takto to má IBM. Čo tu máme ďalšie? NoSQL databázy, veľmi obľúbená uh, sféra. Toto boli všetko v podstate SQL databázy, ale NoSQL už som vysvetloval, že to neznamená nie SQL, ale not only SQL. Môj najobľúbenejšie NoSQL riešenie je Mongo, takže na to existuje PyMongo. Áno. Ďalší, ja neviem, Redis. Môžeme to urobiť aj tu na jeden riadok, aby sme to spojili. Tu by bol Redis a môžeme si tam dať napríklad ešte Cassandru. Cassandra uh, využíva klastre, každopádne tu na treba dať Cassandra driver takže môžeme tu dať nejaké poznámky tu by boli napríklad NoSQL database management systémy tu sme mali teda Amazon tu si to môžeme ešte takisto rozdeliť takže ja to tu troška okomentujem aby sme v tom, jak sa hovorí, mali prehľad, takže tu bol Microsoft Access a Microsoft SQL server. Dobre. Toto bolo teda objektovo-relačné mapovanie. Takže takto. No a to hore nad tým asi je asi, asi jasné, ale každopádne toto bolo MySQL. Samozrejme to prvé je jazyk C, čiže implementácia v jazyku C. Dokonca aj samotný Python má rôzne implementácie. My použijeme C Python, ale existuje Jython, to je implementácia napríklad v, v Java, existuje Iron Python, to je implementácia v C Sharp a tak ďalej a tak ďalej. Toto je v Pythone, to druhé. Takže môžete si tam doplniť nejaké poznámky. Nech v tom máte, jak sa hovorí, prehľad. Takže toto, čo vidíme, sú asi také tie jedny z najpodstatnejších knižníc a modulov, s ktorými sa môžete v praxi stretnúť. Každopádne nie je nič jednúšie, ako otvoriť si priamo o GitHub, alebo rovno otvoriť si PyPy.org a pozerať príslušný database management systém, keď ste si tam náhodou niečo nenašli. Ja neviem, chceli by ste aj CouchDB, ale by ste chceli akúkoľvek inú databázu, nové SQL, vidíte, CouchDB má podobné. Napíšete len CouchDB a je to tam. To je ďalšia nové databáza, môžeme si ju tam kľudne takisto doplniť. Takže v princípe akýkoľvek databázový systém, čokoľvek chcete použiť, nie je nič jednoduchšie ako pozrieť sa do PyPy, prípadne zavolať si rovno PIP a popozerať sa. Ďalšia z možností je pozrieť sa priamo, tu nemáme máme, že environment v datalore a nie je jednoduchšie ako pozrieť sa takisto do časti install. Takže tu nemáme máme prehľad všetkých balíčkov, všetkých modulov, ktoré sú nainštalované, vidíte numpy, pilov, pip. Takže tu na vidíme, máme tam ten náš Python MySQL a tak ďalej a tak ďalej. Takže postupne sa vám to doplní o ďalšie moduly knižnice, ktoré ste si jednoducho to inštalovali. Prípadne tu na cez čas Explore môžete v princípe napísať akúkoľvek databázu, ktorá vás nápadne a chceli by ste jednoducho začať používať. Takže tu na keby som napísal, ja neviem, že Mongo a neviem o tom absolútne nič, o Mongo databáze, v rámci Pythonu samozrejme, tak napíšete Mongo a tu vám ukazuje všetky možné, samozrejme tie verzie, ale aj implementácie. Takže toto je tá najzákladnejšia, Vidíte, minimalistická a, a knižnica, modul. Väčšinou tam uvidíte tak, že vraper to sú obalkové triedy, alebo obalkové moduly, knižnice, ktoré môžete použiť priamo pre prácu s príslušným tabázovým systémom. Super na tom je, že tu máte, že minimálny dokumentový model na to, aby vôbec ste mohli pracovať s Mongom a tu väčšinu vidíte rovno triedu pripravenú na pripojenie, sa vidíte autentifikáciu. Túto väčšinu pri týchto knižniciach máte rovno v týchto poznámkach ukázané, že ako sa potom na tú databázu pripojíte. Čo je akože veľmi šikovné. Keby sme išli naspäť do tých install a hľadali by sme zase napríklad MySQL, vidíte, máme ho tu, Python MySQL, opäť otvoríte, a váčinu Dokonca tam sú aj väčšinu príklady. Že ako si vytvoriť tabulku používateľ? Tu je príklad. Tu na rovno vidíte, že ako sa napríklad pripojiť pomocou kúzorov, ktoré si dneska vysvetlíme priamo na MySQL databázu. Samozrejme, toto je vzor, takže tam není password, password, lebo musíte miesto lokálu sem dať rovno konkrétnu URL alebo IP adresu na pripojenie sa, pokiaľ nemáte a samozrejme MySQL rozbehnutý priamo na vašom počítači. Dobre, takže pipa sme dali. túto si môžete prosím vás doplniť tie príslušné importy. Nech to aspoň dostaneme do hlavy a do ruky. Takže mali sme SQLite, mali sme uh, Python. No a dostávame sa mimochodom aj k tomu potom. Dajme si, uh, čo sme tam mali. Dajte si rovno MySQL konektor, aby ste tam mali jednu aj druhú verziu MySQL. No a samozrejme, nám sa väčšinou nechce písať takto, že MySQL.connector alebo tu na že Python MySQL. Veľa ľudí používa aliasy. My z dobrej nádeje. Alebo tu na, keby som chcel to skrátiť, tak niektorí aj píšu, že SQL, aj keď to by som moc nepoužíval, lepšie je tam dať SQL takto, že trojku. Už keď to chcem skrátiť. Takže vždy môžete začať používať pekne tie príslušné importy keď budete použiť importy, nezabudnúť potom, že tým pádom treba používať pri tých importoch tie aliasy, takže tu na to treba potom nahradiť, áno, aby vám to dávalo zmysel, aby to korektne fungovalo. Dobre. Poďme tam urobiť importy z vyšších tých modulov a ešte Pozgre. Pozgre má takisto takú peknú knižnicu modul, taký, ono to vyzerá, že že PsychoPG, ale to je akože Python Postgre. Toto je ona. Toto je modul, ktorý už je tam, pretože opäť, ak som hovoril, že najlepší kamaráti na svete sú Python a SQLite, tak to isté platí aj pre Postgre databázu. Pretože je takisto open source. No Tuto sa robí veľmi veľa preklepov, tak veľa ľudí si urobí rovno k tomu alias, že PS. Áno, to Není progresívne Slovensko, ale ani PostScriptum, ale to je myslené ako Python, alebo keď chcete, rovno, priamo Postgre databáza. No a no, takto by sme mohli samozrejme pokračovať do Aleluja, takže keby som išiel robiť, ja neviem, už tu máme Oracle databázu, stačilo napísať import prefix cx a idete. chcete robiť ten excess, zase zavoláte pi a hľadáte napríklad ODBC, vidíte, už je tu, lebo som si ho stiahol. Takže toto by som potom mohol používať pre Microsoft Access alebo SQL Server. Aj, chceli by sme tie nové SQL databázy, tak už píšem Python Mongo, alebo by som si teda naimportoval akúkoľvek, v pojem Redis tam máme, hej, ten sme tam dali, alebo ten Amazon, máme tam už aj Boto 3, to je na Amazon, No akurát tá Kassandra to má také troška e, divoké, pretože pri Kassandre je dôležité pracovať s klastrami. Takže pri tej Kassandre je to tak, že tam sú klastre. Takže tam si, tuto je veľké C, lebo to je, to je klasa. No a samozrejme, keďže sa pripájate na klaster pri veľkých dátach výkonom počítaní, tak tu na treba poriešiť aj prihlásenie, autentifikáciu, Takže keby ste chceli niečo úplne jednoduché, aj keď úplne vhodné, Plaintext autentifikátor. Toto je spôsob, ako sa potom pripájiť, respektíve využiť knižnice, moduly pre pripojenie sa a prihlásenie sa do klastra Cassandry. Takže takto to vyzerá. Videli ste PIP, videli ste rôzne moduly a videli ste potom príslušné importy. Samozrejme, treba si uvedomiť, že všetko sú to zatiaľ nevyužité importy. Takže jednoducho, keď chcete programovať efektívne, tak jednoducho tie porty, respektíve importy, ktoré sú nevyužívané, tak jednoducho ich tam nemajte v tom zdravom kóde. Čiže jednoducho dávam tam také importy, ktoré majú zmysel a ktoré jednoducho budete používať. Čiže nebudem tam dávať všetky možné importy, pretože čím viac prúško, tým viac Alidas, čím viac knižnic, tým som viacej cool programátorov vôbec nechám tam tie importy, ktoré reálne potrebujem. Takže to je to dôležité. Ešte možno zaujímavosť. Tento Python ODBC, on je samozrejme natívne dôležitý pre Microsoft Windows ako platformu, ako ekosystém. Linuxy. Linuxom chýba ODBC driver, treba si ho doinštalovať cez Unix ODBC, takže keď budete používať im Red Hat, Fedoru, CentOS, Debian, Ubuntu, tak normálne zavoláte si sudo upgrade install alebo sudo yum install Unix ODBC. Takže ODBC je záležitosť samozrejme Microsoft sveta, ale dá sa doinštalovať ODBC. A tu si treba uvedomiť, že celý ten datalor funguje na Linuxoch. Takže tento ODBC, keď ste používať, tak to troška treba ohekovať, aby vám to fungovalo. No, aby sme to ešte uzavreli, čo ešte potrebujete a ako dátový vedec, ako databázový špecialista Pandasa. Pandasa určite. No, ale sú tu aj iné veci ako Pandas, aby ste pochopili, Pandas je ten úplný základ, ano, ktorý je veľmi vhodné vedieť, ale veľmi rýchlo zistíte, že tých modulov knižníc, ktoré sa dajú používať, je o mnoho viacej pre prácu jednoducho s dátami, ktoré tu máme. Takže chcem tým povedať, že jedna vec, ktorú sme tu mali doteraz, bol Pandas, NumPy a tak ďalej a tak ďalej, ale je toho o mnoho viac a rovno vám prezradím, že Panda je super. To je základ skoro všetkých iných modulov aj pre prácu so strojovým učením, to znamená riešite machine learning, riešite umelú inteligenciu, ale veľmi rýchlo sa prišlo na to, že ten Panda tiež nie je úplne najrýchlejší, takže vám poradím. Existuje Polars a PySpark, takže tu keď si dáte, že Polars, môžeme si to ukázať, možno budúci po rok tomu vytvoríme a jednoducho a nový, nový, nový modul, nový kurz. Toto je Polar zvážený. Víte, data DataFrame for New Era, čiže data framey pre novú éru. Tým sa myslí to, že základom pri práci s Pandasom, čo samozrejme základná knižica pre prácu s datasetmi, sú data framey a série. Sériu si viete predstaviť ako jeden stĺpec, framey sú opalické tabulky ale majú svoje úskalia, nie sú úplne optimalizované pre nejaký performance, pre veľké dáta. Keď chcete niečo turbo, tak vážený to je Polars. Takže kto robí veľké dáta, strojové, um, strojové učenie, všimnite si, tu je nejaký základný duration ohľadom performance testovania. Takže v Pandasu by to trvalo 207 sekúnd, ak by som použil PySpark, ten tiež používam 55 a Polars 8 sekúnd. To je duration. Takže je to preto, že lopatisticky zatiaľ bez nejakých hlbokých znalostí a architektúry rovno vám prezradím, že dat takto. Čo sa týka samotného pandasu, on není optimalizovaný pre paralizáciu, pre prácu s viacerými, či už vláknami a hlavne viacerými jadrami. A toto má Polars pekne vyriešené, to, tú paralelnú exekúciu. Takže koho zaujíma, pozrite si určite Polars, je to veľmi vhodné. O, opäť je tam implementácia v Pythone a potom je tam priamo aj prostredníctvom Rust jazyka, takže toto sú priamo data dataframy, ale Polars. Takže mrknite na Polars, koho to zaujíma, takže toto je ono tiež má dataframy, dokonca má aj tzv. oneskorené alebo pomalé načítávanie dát, ako keby postupné, tiež má série, takže keď chcete zase posunúť svoj level na jak sa hovorí ďalšiu úroveň, tak vážený, toto je Polars. Ako nainštalujete, pip install Polars. Vítajte. V svete Polarsu. Takže môžete si si prosím vás sem doplniť, že Pandas je super, áno, všetko toto, ale, ale, Doplňte si sem, prosím vás, do toho pipu aj ten Polars. Áno, to je to, čo som vám chcel dať a povedať, aby sme tomu rozumeli. A ešte, aby nám nebolo lúto, tak dá sa používať napríklad aj PySpark spomínaný. Takže keby ste chceli ešte nejaké ďalšie riešenie, tak keď si dáte Python Spark, môžeme sa pozrieť ešte sem. Toto je ono a tu máme dokumentáciu a tu keď si pozrieme zase PyPy tak vidíme že je to veľmi jednoduché dáte pip install PySpark. Takže všimnite si Spark je unifikovaný analytický uh, engine pre large scale data processing čiže fakt pre spracovanie pri veľkých škálach dát čiže high level API je to Scala, Java, Python, ERCO čiže super toto je čo by ste chceli keď budete pracovať s veľkými dátami vysokovýkonným počítaním čiže jedna vec je mať kvalitný uh, hardware dostanete možno tu na keď budete uh, komunikovať s kolegou kolegyňami prístup k devane alebo ja neviem k nejakým vysokovýkonným strojom ale druhá vec je potom samozrejme optimalizácia príslušného softveru a k tomu vám môže pomôcť ešte raz priamo PySpark takže si ho tam prosím vás doplňte a rovnako Polars Skôr ako polárny medveď. Inak to je tak akože myslené, hej, že keď hento boli pandy, a keď to pandy nie sú, že hento sú akože polárny medvedi. No tak akože super. Videli ste logo. Takže toto sú dve obľúbené knižnice a áno, sú open source, čiže je tam MIT licencia, tak tento PySpark je brutálny. To je dobre vedieť, aby ste boli v obraze. Takže tieto by ste si takisto mohli nainštalovať, pretože jedna vec je, doplniť si tam importy pre prácu s príslušnými databázovými systémami. Ale potom príjete k tomu, že potrebujeme predsa tie tabulky s nejakým spôsobom spracovávať, vkladať a tak ďalej. Takže Panda super, Polar super, PySpark super, takže aby ste mali aj alternatívu k tomu ďalšiemu. A ešte dôležitá vec, import OS. Toto je dôležitý modul pre operačný systém, úplne základ pre každého programátora, nech budete robiť čokoľvek. Toto potrebujete väčšinu importovať kvôli Environom. Ide o to, že pokiaľ budeme chcieť robiť zákup pripojenie na databázu, tak potrebujem niekde bezpečný spôsob ukladať informácie, heslo, meno a všetky tieto záležitosti. A na to sa väčšinu z pravidla používa modul OS. To znamená, my chceme urobiť to, že jednoducho chceme mať prístup potom bezpečný, nie že všetci to vidia v zdrovom kóde, v plaintexte a je to ešte niekde na GitHub -e a každý má jednoducho prístup k tomu, že čo tam jednoducho máte, aké prihlasovacie údaje. Takže ešte toto potrebujete. Čiže toto, čo ste teraz urobili, je taký základný rozcestník k modulom, knižniciam pre prácu s databázovými systémami, víte, rôznymi. Nezabudnite, budeme potrebovať väčšinu Panda z Numpy a keď chcete robiť vysokovýkonné počtanie, chcete byť lepší, tak Polars a PySpark jednoznačne. A potom pre bezpečnú prácu, aby tu som nemal normálne na hulváta meno, heslo, aj keď začneme naprv hulvátom a potom tým správnym spôsobom, potrebujete určite aj Environ. Takže toto by sme mali vážený. Užte si prosím vás popozerajte všetky tie jednotlivé dokumentácie. Videli ste tam MySQL konektor, toto je ešte raz cečková knižnica, cečkový klient. Videli ste tam Python MySQL, ten je ešte raz Pure. Ak vidíte niečo Pure Python, je to krásne rídzo, čisté v Pythone. Toto je postgradá báza, ktorá je natívna, takže či už SQLite Postgre je tam k dispozícii by default. Pre tie IBM produkty hovoril som IBM DB, je to takisto pomerne jednoduché, či budete používať DB2, Informix a tak ďalej. A podobne napríklad Mongo. Pre rôzne verzie Monga takisto videli ste možnosť. Toto ukazujem preto, že není je nič jednoduchšie ako napísať pip install a stiahnuť si to, lebo ja môžem ísť na stránku MySQL alebo tých vendorov a stiahovať tam nejaké drivery, nejaké konektory, ale to sa robí vtedy, ak ste administrátor, správca, ste DBA, ale tu keď sme programátori, robíte analytiku, tak nepotrebujete sa starať, keď nemáte vlastný server, až o to, že aké všetky tie jednotlivé drivery tam mám. stačí pip a je to vybavené, je to pomerne jednoduché priamočiare. Takže videli ste prehľad knižnic modulov pre databázové systémy. Hovoril som o rôznych moduloch na pripojenie, videli ste PIP a import jednotlivých knižníc. Nezabudnite tie, na tie knižnice pre vysokovýkonné počítanie PySpark, no a rovnako aj ten Polars. Dobre.